Ahojte, moje meno je Sofia a dnes sa spolu pozrieme na tieto HMBčka od značky Protein Nutrition. HMBčka sú považované za doplnok výživy s vysokými antikatabolickými účinkami. HMBčka sú vhodné nielen do redukčnej diety, ale aj pre ľudí, ktorí trpia ochoreniami, pri ktorých dochádza k strate svalovej hmoty. HMBčka bežne v strave nenájdeme, z dôvodu, že vznikajú v tele až pri spracovaní leucínu a teda potrebujeme jesť potraviny s vysokým obsahom leucínu. A to teda napríklad bravčové, hovädzie, kuracie mäso, losos, tuniak, tofu, mlieko, biele fazule, vajcia a podobne. HMBčka majú veľké množstvo benefitov. Zlepšujú potréningovú regeneráciu, celkovú hypertrofiu svalstva, silu, telesnú kondíciu, zlepšujú napríklad aj naberanie kvalitnej svalovej hmoty, spomalujú rozpad bielkovín, zvyšujú syntézu bielkovín pri užívaní s arginínom a glutamínom, zvyšujú syntézu kolagénu, znižujú riziko kardiovaskulárnych ochorení, znižujú krvný tlak, cholesterol. U starších ľudí napomáha udržať funkciu svalov, zlepšuje účinky rehabilitácií, zvyšuje aj regeneráciu po ochoreniach alebo po zdravotných zákrokoch. No taktiež môže pomôcť zvýšiť aj hustotu kostí, kognitívne funkcie a redukciu abdominálnej obezity u starších ľudí, čo je pre nich veľmi dôležité. Odporúčané dávkovanie je 1 až 3 gramy za deň, ideálne 30 až 45 minút pred tréningom. A tieto konkrétne HMBčka sú momentálne na stránke v balení 1+1 zdarma. V každom balení sa nachádza 100 tabliet a jedna tableta obsahuje 1000 mg. A to je z mojej strany zatiaľ všetko a prajem vám ešte pekný zvyšok dňa.